Takže čau, čo v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente na našom druhom kanáli. Dneska tu máme sobotu počas Team of the Year celého týmu. Všetko nám už padá, aj tieto Team Honorable Mentions karty, takže neviem. Uvidíme, čo dneska bude, popravde dneska neviem. Možno Icon SBC teoreticky, alebo neviem, že či vôbec niečo nám vyjde, takže poďme sa na to pozrieť. Možno sa prekvapíme niečím zaujímavým, no a let's go. Určite sem šupni like, prípadne sem šupni odber a zapni snukacie, ak tu ešte nemáš. A poďme sa na to kúknuť, takže v prvom rade poďme do Objectives, kde asi neočakávam nič nové. Tu už nám asi nič nepribudne, lebo nám končí sezóna vo štvrtok samozrejme. Čiže jo, tuto nič, ale v milníkoch pozrieme pre istotu, či náhodou niečo nemáme nové. A nie, vyzerá, že v Objectives teda nič nové. Týmy máme ešte tieto tu na 4 dní. OK, poďme sa pozrieť do SBC sekcie. Či tu máme teda prípadne Icon SBCs alebo niečo. Á, OK, je tu Kier, je tu Simon Kier, ktorý bol líknutý. Je tu až na 2 týždne, OK, až na 2 týždne je tu. A nechcel sa im to prekladať do češtiny, takže to tu máme po anglicky napísané. Earn a player moment Simon Kier for a heroic semifinal journey, World Cup qualification and an outstanding individual year. Čiže, jo, samozrejme, je to za ten jeho heroický zákrok proste počas toho, keď mal Eriksen tie zdravotné problémy na ihrisku, čiže tak, plus jeho výkony celkovo, takže podľa mňa zaslúžené. Každopádne je to 90 rated karta, ale statovo nevyzerá až tak nenormálne, hej, máme na ňom nižší vyšší urkrytý 190 cm, dvojdičkové skry, trojdičkové weak foot, má 80 pace, iba 75 zrýchlenie, to je bohužiaľ podľa mňa trošku málo. Prihrávky, OK, dribbling, OK, 99 reakcie sú celkom nice, obrana je dobrá, fyzická sila je fajn, až na staminu 73, čo môže byť možno trošilinku problém nejak neskôr, ale na stredných obrancov to není až tak hrozné. Každopádne, proste pro mňa je trošku pomalý. Je trošku pomalý na to, aby bol nejaký, že mega super, takže snad nebude nejaký veľmi drahý, je tu až na 2 týždne, takže to je celkom cool, no a chcú 85 rated squad zo seria hráčom a 70 chemistry a 86 rated squad zo 65 chemistry. Takže čo je pozitívne, že tu nie sú žiadnych TOTV hráčov konečne, ktorí sú hrozne drahí už kvôli tomu, máš tu 2 tradable packy naspäť, ktorý sa ti vráti možno tak 10-15k. Čiže není to úplne zlé, ale no neviem, či to bude úplne stať za to proste tá karta. Podľa mňa asi nájdeme v seriáli nejaké lepšie varianty, ktoré budú lepšie. Hej, proste tá pace je trošku nízka, keby má tak 85 pace, tak jasné, tam už sa bavíme o veľmi dobrej karte, tak to je pre mňa možno trošku pomalejší, ako by si prial, aby bol nejaký fakt, že mega po toto použiteľný. Každopádne, máme tu novú daily SBC kvázi, na 2 dní, 30k pack tradable, 80 rating, 90 chemistry, 5 vzácnych. Jo, to asi stojí za pokus, by som povedal počas toty, není to úplne zlé. Fajn, okrem toho je tu ešte niečo, vyzerá, že asi skôr nie, I think. Vyzerá, že v živých SBC to je všetko, pozrieme sa ešte pre istotu, či náhodou nemáme nejaké ligovky alebo ikony nové, ligovky nie a ikony dneska tiež nevyšli, tie predpokladám, že možno vyjdu zajtra, takže uvidíme, kedy sa ich dočkáme, takže dneska vyzerá, že asi teda iba ten Kier nám vyšiel, no a toľko asi k tomu, do ktorú sa nedostaneme, lebo tu máme duplikáty akurát po toto. Každopádne, no nič, poďme sa pozrieť na toho Kiera in-game, že jak to bude vyzerať a koľko to bude stať, neviem presne koľko to bude, 85 a 86 rated squad. Čiže tuto je ten Kier, pozrieme sa na jeho SBC, no a ukáž to sem. Takže oproti svojej inform karte dostal 5 rating boost, 10 pace, 10 dribbling, 1 strela, 4 obrana, 3 prihrávky a 8 fyzická sila, čiže akože boost je to celkom solidný, ale škoda, že mu trošku nevyvážili to zrýchlenie a rýchlosť sprintu. Že mu nedali trošku viac zrýchlenia a trošku menej rýchlosti sprintu, lebo takto má proste 70 zrýchlenie a 84 rýchlosť sprintu, čo je proste trošku není to úplne ideálne. A proste nebude úplne taký rýchly, nebude podľa mňa stíhať s hráčmi ako Bape a tak ďalej, hej, čiže áno, 95 toto, SOčko in-game, jojojo, akože bude v pohode, ale podľa mňa trošku pomaly, ak chceš proste hrať vyslovene ho niekde vo Vučem a tak ďalej, v tých takých ťažších zápasoch, čiže podľa mňa bude už trošku pomaly, už nebude úplne, že ideálne stíhať tých najlepších hráčov. Nie je to zlá karta, ale neviem, podľa toho, koľko bude stať, to bude tá najdôležitejšia vec. Čiže vidíme, že je to tak 50-50, lajky, dislajky na ňom. Takže pozrieme sa, že koľko je teda 85 a 86 rated squad. Zistíme to podľa, možno podľa Lautara Martineza, nie som si istý. Tu máme 84, 5 a 6. OK, čiže 86 bez informu je 118 000 a 85 s informom. Čiže bez informu to bude nejakých, odhadujem 60,
120, no, toto bude nejakých 180 tisíc. To není podľa mňa dobre. To na prvý pohľad nevyzerá dobre, si myslím. Pozrieme sa do série A, aké tam máš varianty, ale ja mám pocit, že taký Tomori, Koulibaly, Škriniar, toto všetko budú podľa mňa veľmi podobné varianty tomuto. Jo, takže dajme tomu, že bude stať nejakých tých 180 tisíc. To je pre mňa moc. Takúto kartu, keď vidím proste tam, tak by som ju predstavoval si za nejakých možno 120k max. Jo, keby to dali iba za ten 86 rated squad napríklad, tak myslím si, že by to bolo v pohode. Ten 85 rated squad trošku už je tam asi možno moc. Keby mal 85 pace napríklad alebo dačo, tak možno by sme sa mohli baviť o niečom inom. Takto si myslím, že nebude nejaký lepší ako napríklad Miňo Škriniar. Keď si ho porovnáme, tak vidíme, Škriniar je rýchlejší, rovnaký dribbling, o trošku horšiu obranu, o jeden horšia fyzická sila, prihrávky má horšie, lepšiu weak foot má ale zas, stojí 180 tisíc coinov na markete, je to vlastne takmer tá istá karta a stojí 180 na markete. Kier bude tak 180 tisíc v SBC cca stať, plus je dan, ok, to je vlastne, to je jedno, hej, proste, že linky, strong linky, tam nemáš moc dobre s nikým z nich. Každopádne, ešte si to môžeme porovnať, keď s Koulibalym. To je tiež ďalšia varianta na trhu, ktorá je trošku drahšia, 270 tisíc, ale rýchlejší. Má lepšiu fyzickú silu o 1, horšiu obranu o 1, horší dribbling, horšie prihrávky, každopádne môžeš dostávať upgrady samozrejme. A hlavne tá rýchlosť proste urobí celkom veľa na ňom. A tak. Čiže neviem, no... není to katastrofa úplne, hej, že by to bolo nejak extrémne predražené, že to nemá žiadny význam. Fakt vlastne na strednej obrany, jediné čo tu máš také v seriá, tak je ten Koulibaly, Škriniar, Cordoba. Jo, to sú asi fakt takí použiteľní hráči. Prípadne ešte tento tu Teate, alebo Feed, alebo jak to máš volať. Ten ešte môže byť dobrá, lacná varianta. Hej, keď si ho porovnáme, je rýchlejší, podobný dribbling, horšia obrana, lepšia fyzická sila, lepšie prihrávky má. Čiže toto je tiež podľa mňa fajn variant, ak máš proste čisto seriá squad, nepotrebuješ napríklad AC Milana hráča alebo dačo, tak to proste môže byť fajn. Chiellini bol v SBC dávnejšie, ktorý není podľa mňa o toľko horší ani ako tento tu Kier. Tiež bol v SBC, tuším ešte kto tu bol. De Ligt, ktorý bol veľmi dávno už a tiež není podľa mňa o toľko horší ako Kier, možno že dokonca ešte aj lepší nebodaj. Čiže... jo, je to podľa mňa, hovorím, mohli ho trošku viac boostnúť, prípadne urobiť z neho lacnejšiu kartu, lebo vidíme, že oproti Delichtovi, bez randy Delicht je možno o trošlinku lepšia karta, alebo takmer to isté a stal 89 tisíc na začiatku hry cca. Čiže kvôli tomuto si myslím, že je to predražená SBC. Je to fajn gesto, že mu to dali proste moment kartu za túto, ale tá karta je predražená. Jednoducho, mali ho dať fakt za nejakých 100 tisíc coinov možno, prípadne mu proste boostnúť staty ešte na nejakých 76 dribbling, 85 pace, 74 prihrávky a tak ďalej, rozumieš, takto nejako vtedy by to dávalo zmysel, lebo takto proste vieme navíc na markete varianty k nemu, ktoré proste budú mať lepší väčší zmysel dávať, plus dali sme už aj fakt, že lepšiu SBCčku v rámci toho Delichta, ktorý bol takmer na začiatku hry, takže jo, povedal by som, že to není pro mňa úplne ideálne, nebude to úplne stať za to, jo, nebude to pro mňa úplne stať za to, táto SBCčka, čiže... Je to škoda, že ho trošku predražili, nebude ma to proste lákať, lebo tá karta není úplne neuveriteľná a zároveň 180 tisíc je celkom dosť, to je celkom dosť, od toho by som čakal možno trošku niečo lepšie. No nič, takže Deli SBC to je v pohode, to spravte, ten Kier je taký, že no nič mod podľa mňa a okrem toho vlastne to je všetko na dnes, takže to bude všetko, napíšte mi do komentárov, že čo si o tom myslíte, vidíme sa zajtra pravdepodobne, kde asi nám výjdu... predpokladám možno Icon SBC, neviem, že či niečo iné ešte nás môže čakať, takže uvidíme, šupni sem určite like, daj sem odber a zapni snukaci, aby si neprišiel o všetken toty content na tomto kanáli. To bude všetko na dnes, ja sa vám ľúčim a čaute ľudia.